Pri príležitosti prvého výročia založenia Vrami bola v Hornozemplínskom osvetovom stredisku vo Vranove nad Topľou otvorená výstava diel umelcov pôsobiacich v tomto okresnom meste a v jeho okolí. Otvorenia sa zúčastnil aj primátor mesta Jan Ragan, ktorý pozbudil umelcov k ďalšej aktívnej činnosti a symbolickou kytičkou ocenil ich snahu. Vrama, to je označenie, ktoré v sebe ukrýva názov skupiny Vranovskí maliari. Skupina vznikla v roku 2012 na dobrovoľnej báze a sústreďuje umelcov s výtvarným či iným príslušným vzdelaním v oblasti umenia. Umožňuje vzájomnú výmenu a odovzdávanie skúseností starších umelcov tým mladším a ponúka podporu vzájomnej profesionálnej informovanosti z rôznych kútov sveta. Táto výstava, ktorá dneska je tu otvorená, to je historická prvá výstava, ale je to aj vývozný artikel pre, povedzme, ďalšie iné kraje v rámci medzihraničnej alebo cezhraničnej spolupráci. Expozície sa zúčastnilo 11 autorov, ktorí jednotlivé vystavené diela ponúkajú aj na predaj. Je to taký nový štýl tvorby, spôsob fotomontáže, ale v počítači, počítačovej upravované vo Photoshope fotografika. Je to niečo nové, ktoré treba ešte dostať do tela, do krvi ľudí. Ja sa venujem hlavne maľbe na hodváb a výrobe šperkov zo skla a zo živice. Ten hodváb mi pripomína také niečo snové, aj tie maľby sú na tom hodvábe, ako keby to bol nejaký sen. Má to sklo je tiež zaujímavý materiál, je to trošku niečo iné ako kov, alebo zlato, alebo striebro a všetko je to ručná práca, tak to má nejakú takú umeleckú hodnotu. V poslednom období sa venujem maľbe na sklo. Táto ma toho roku dosť inšpiruje, pretože stále je to pre mňa fascinujúce, že v podstate tá maľba na sklo je to je proste ako nejaká kolorovaná alebo lavirovaná kresba alebo maľba, kde každý obraz vyjde inač. Nemaľujem realistickú krajinu, ale skôr takú idylickú, rozprávkovú alebo nejakú imaginárnu. Venujem sa väčšinou krajinkám, ale v poslednej dobe maľujem kvety, hlavne kvôli pestrosti. Kvety maľujem olejom, lebo olej sa mi zdá byť trošičku pestrejší ako akryl. Hlavne venujem sa rámovaniu, lebo s rámom sa dá niečo aj pokaziť, ale dačo aj vylepšiť. Najväčšou mojou inšpiráciou je krajina ako taká, aj premeny, vlastne farebné premeny a architektúra krajiny. To ma tak najviac zaujíma a snažím sa vlastne ako keby skúmať toto všetko a potom to nejako vyjadriť svojim vlastným výtvarným názorom. Akvarel je moja taká srdcová záležitosť, ale po poslednej dobe aj pastel ma veľmi fascinuje. Prezentujem množstvo krajín, ktoré som videl, množstvo krajín z plenéru, áno, ktoré som priamo robil v prírode. Hlavne kvôli tomu, že akvarelová technika je menej videná, je veľmi náročná na tvorbu a na ten kunšt. Súčasťou výstavy je aj prezentácia predajne art diela, ktorá ako jediná zastupuje všetkých členov Vramy a ponúka ich diela širokej verejnosti. Výstava potrvá do 29. novembra. Z Vranova nad Topľou, Pavol Kocan.